OK, takže čus. Ja vás vítam pri ďalšom videu. Moje meno je HeavySK a toto je gameplay z hry Titanfall. Takže ako prvé, čo by som chcel povedať, je to, že budem hrať teraz so shotgunom, som sa rozhodol, s brokovnicou EVA 8 shotgun, aby som vám ukázal teda, jak hrám s samopalom, jak hrám s snajperkou a jak hrám s brokovnicou. A ešte chcem povedať, že toto nahrávam hneď po epizóde 5. A prvý pokus bol taký, že ma to dalo do hry, kde bolo 120-298, čo bolo super. A boli tam úplne nejakí silní, ktorí ma zabíjali vo vzduchu squad raketou. Asi tak 3-krát ma jeden zabil, čo som nechápal. U nás mal najlepší 1 kill a u nich mal 12. Takže teda, jak môžete vidieť, EVA 8 shotgun, Sidewinder a Hammond 5. No dobre, toto by sa dalo. Budem hrať ale len jednu hru, ani teraz a nebudem hrať v Titanovi. Lebo to by som si nezahral vôbec ja. No. To nebude dobré. Má to málo nábojov po prvé, keď to môžem zväčšiť. Podľa mňa nie. Ja neviem hrať sa shotgunom vôbec. OK, čo som to vybral pištol? No. Hovorím. Yes, autotitán, killet. Tak nakoniec autotitán bude dávať asi najväčší kill. Ideme na hráča. Troška akcie. Lebo videl som, že fakt boli dobrí. Popravde so shotgunom som fakt hral v minulé video a potom inokedy ani raz ešte. Lebo fakt ja nie som vôbec na shotguny. Hoci čo len nie je shotguny ako shotgun a smart pistola, ja to neviem. Smart pistola, keď automaticky zameriava hlavy, aj tak neviem s ním pilovať. A s týmto už vôbec nie. Keď nedáva ani na rany. Ale to Titan ešte žije. Zaujímavé. Titan asi dokonca dal s takým životkom. No poď. No a asist. No to neviem, či idem si ground, ale aj tak. No teraz na snajperku, ako odtiaľ to snajpím. Ale ja nemám, takže... Killet grunt. A to dobré nedám. OK. No ja neviem teda, ako... tak jak môžete vidieť. Ešte skúšame ten Sidewinder. Čo s tým porobím? No, autotitán. No cheat, cookie, to je meno. Ja byť vývojár, tak mu dám ban za zlý nick. No ban mu nemôžem dať, lebo si to kúpil, ale aj tak. Také meno mať. No. Neviem. Viete, keď fakt niekto by mohol, tak nech napíšte do komentárov, akú zbraň používa on, alebo akú zbraň by som mal ja otestovať. Lebo fakt potrebujem aj niečo iné, okrem kompakty. Okrem toho samopalu kompakt. Potrebujem niečo také zaujímavejšie. No tak. Takže preto hovorím aj tu hráč. Není. No, dobre. To sa nemali agrať. Lebo má Spectre. Ty vole, hamba, jak hovado. No, má tu predsa len niekto. Nemám tu len ja shotgunu. Yes, prvý kill. No je. OK, vzadu. Ja som čakal, lebo tam boli dvaja.
Som čakal, že niekto tam bude. Okay. Neberem titána. Ale dobre, ja som 2 kg, dokonca mám prvý na 15. Ja nie sú zase až takí silní oni. Oni väčšinou len na tých gruntoch a spektroch. 2 balíky spektrov došli. Autotitan kill. Dobre. Tam len z neho killy. On už dal 2, ja jedného. Nie, choď, bojuj. 26, wow. Neviem za čo, ale dobre. Vôbec neviem za čo, vôbec. OK. Nie, ochraňuj. Ja idem do okna, boom. Yes. No, vidíš to. Dobre, 4 kg, díky. Ach jaj. Kilo. Naplniť život, tak? Niet, nemôžem. Víš, ja som zvyknutý na tú snajperku a takto, že tam potom dorážem. Boom. OK. Tak po mne, nie. Ježiš, má teraz tú snajpu. Je tu. Vypínam. OK, idem hore. No to. Ja by teraz ten sa inde. No poď, no nič. Tak nič, no. Tak ste mohli vidieť moje hranie so shotgunov. A jak to dopadlo? Hrozne. Pretože ja som dal 1 kill a môj titán dal 1 titána a 2 pilotov. A ja som mal 3 hity. Ale 26. OK, tak aspoň viete, prečo nahrám do shotgunu. OK, partik... Ja nie. To nepoužívam ja. Ach, jaj. OK, tak to bude všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Jak vždycky budem rád, keď mi dáte like, odber. No a napíšete teda, jakú zbraň by som mohol hrať do budúceho videa. Ako by som mal hrať. Vyskúšať teda. Alebo napíšte aspoň, s jakou hráte vy. Ja ju potom vyskúšam. Buď vo videu, alebo nie. OK. Tak, to je všetko z tohto videa. Lúčite sa s vami Heavy SK a čus.